Milí priatelia Slovenskej filharmónie, blížia sa veľkonočné sviatky, ktoré sú pre každého z nás sviatkami veľmi významnými. Pre niekoho viac duchovnými, pre niekoho viac rodinnými, no určite je to čas stretávania sa so svojimi blízkymi a aj takého vnútorného zamyslenia. Aj v Slovenskej filharmonii sme si pre vás preto pripravili špeciálne programy, ktoré sú venované práve tomuto nádhernému obdobiu, ktoré, myslím, v každom z nás evokuje nádej, nový život, nové zrodenie. V nedeľu 2. apríla o 15. hodine zaznie v Dome svätého Martina koncert, ktorý hrá Slovenský komorný orchester pod vedením jeho umeleckého vedúceho huslistu Evalda Danela. Na tomto koncerte zaznie slávne dielo Jozefa Haydna, ktorý často koncertoval aj v Bratislave, a to je 7 posledných slov Krista na kríži. Je to dielo plné duchovných myšlienok a tie myšlienky poprvýkrát s týmto dielom zazneli v španielskom Kadíze. A tentokrát budú v Bratislavskom katedrálnom dome, ktorý myslím, že je ideálnym prostredím pre zamyslenie sa, ale aj pre vypočutie si tejto krásnej hudby. Len o hodinu neskôr na to je v budove Slovenskej filharmonie organový recital Davida Di Fiore, čo je americký občan, ale už dlhé roky žijúci na Slovensku, ktorý si vybral duchovné dielo českého autora Petra Ebena. A je to kniha Job, ktorá je zhudobnená a myšlienky z nej veľmi silné a aj veľmi dramatické sú prenesené do veľmi sugestívnej hudby. A kto má rád tento kráľovský nástroj, tak odporúčame recital v Redute o 16. hodine v nedeľu 2. apríla. V útorok 4. apríla zaznie koncert v podaní súboru, ktorý sa špecializuje na interpretáciu na starých hudobných nástrojoch. Je to Solamente Naturali, ktoré s umeleckým vedúcim Milošom Valentom predvedú dielo Juraja Tranovského. To bol československý autor, žijúci v 17. storočí, ktorý spracoval duchovnú hudbu latinskú, českú, ale aj slovenskú. A výber z jeho zbierky budete môcť počuť práve na krásnom komornom koncerte v útorok 4. o 19. Vyvrcholením veľkonočného obdobia budú koncerty, ktoré zaznejú v dňoch 5. a 6. apríla v koncertnej sieni Slovenskej filharmónie. Bude to vždy o 19. hodine a na programe je vrcholné duchovné dielo Antonína Dvořáka Requiem. Je to dielo, ktorým reflektoval nielen toto obdobie, ale aj jeho postoj k životu, k smrti a aj k prechodu do ďalšieho života, pretože Dvořák bol tiež veľmi silnou duchovnou osobnosťou. Na tomto koncerte vystúpi Slovenská filharmónia, Slovenský filharmonický zbor a dirigentom bude slávny dirigent Jon Marin. Dámy a páni, pozývame vás na veľkonočné podujatia Slovenskej filharmónie a zároveň mi dovolte, aby som vám aj poprel krásne, pokojné a požehnané veľkonočné sviatky aj s krásnou hudbou Slovenskej filharmónie.